Ďakujem pekne. Dobrý deň, milé dámy, milí páni, ctení hostia. Ďakujem pekne za pozvanie. Myslím si, že nielen, ako počúvam riaditeľov iných podnikov, nielen ja som mal teda zlé leto a nielen preto, že zrástli ceny energií, povoleniek, ceny zemného plynu do v podstate historických výšok. Len nás to bude stať nárast týchto troch položiek. 100 miliónov dolárov v tomto roku nárast vlastne nákladovej bázy. Toto by sme nejak prežili, bez pochyby, pokiaľ by to samozrejme netrvalo dlho. To, čo nás môže však položiť reálne, a teraz nemyslím na nás, ale desiatky ďalších podnikov na Slovensku a aj v rámci celej Európskej únie, je samozrejme tá debata o EU Fit for 55, ktorá v podstate nastieňuje obrovskú transformáciu v energetike, vo využívaní nových produktov, spotrebe starých produktov v horizonte nasledujúcich 10-20 rokov. Táto debata priniesie to, že v priemyslu sa výrazne zvýšia prevádzkové náklady, pretože budú zvýšené dane napríklad na motorové palivá, budú zredukované postupne povolenky, tie, ktoré sa teraz dostavujú zdarma, postupne budú odbúrané, nebudú žiadne. Cena povoleniek s vysokou mierou ešte stúpne, zvýšia sa ceny energií s vysokou pravdepodobnosťou. Bude treba v priemysle, najmä tam, kde sa používa vodík, používať v priemysle zelený vodík z 50%, ktorý je násobne drahší ako momentálne šedý vodík vyrábaný zo zemného plynu. To vygeneruje obrovský tlak na firmy urobiť mamutie investície v tisíckach miliard dolárov na to, aby vyrábali zelený napríklad vodík, aby kupovali zelenú elektrickú energiu, aby investovali do nejakej efficiency existujúcich procesov. Aj pri týchto investíciách samozrejme podniky budú dávať vlastné peniaze a nebude to tak, ako v predchádzajúcom paneli zniela taká výtka od nášho českého kolegu, ktorý povedal, že podniky v zásade len pýtajú nejaké dotácie, ale neprichádzajú s nejakým vlastným nápadom. Nie je to tak. Podniky určite sa chcú podielať na tieto energetické transformácie, dajú do toho vlastné peniaze. Najmä tie, ktoré tu majú desiatky rokov tradíciu a majú tu väzby historické, zamestnávajú desiatky tisíc ľudí priamo alebo nepriamo. A teraz nehovorím o Slovnafte, ale myslím si, že aj o tých podnikoch, ktoré tu prezentovali pred chvíľkou ich šéfovia. A aj v rámci dotácií na mamutie investície na prestavbu firiem budú jednotlivé vlády súperiť. Tam bude medzinárodná kompetícia napríklad v tom, že ak sa bude nákup elektrolyzérov v Rakúsku financovať pomocou rakúskej vlády aj zo 70%, a napríklad na Slovensku, a teraz si len vymýšľam, z 20%, tak celkom prirodzene tá rakúska firma bude aj v budúcnosti konkurenčnú výhodu oproti slovenskej firme. Nepochybne zákazník toto nepocíti. Pocíti to v cene, áno, zdražia sa vstupy, zdražia sa konečné produkty, ešte o tom nevie okolko, ale zdražia sa výrazne. Firmy budú mať záujem ponechať si svojich zákazníkov, akurát budú riešiť tú dilemu, ktorú aj my, poviem na rovinu, Slovnafte riešime, make or buy. Vyrobiť produkt u nás doma, dať ho zákazníkovi, alebo kúpiť ho a predať ho tomu zákazníkovi. Samozrejme, tá druhá varianta znamená to, že dovezeme ten produkt napríklad z Hamburgu, alebo z Konstance, alebo Janova. A tomu zákazníkovi to bude jedno, ak bude mať dodržanú kvalitu a bude mať dobrú cenu. To je presne to, čo hovorili kolegovia o hliníku alebo ferozliatinách. Tak to isté sa už dneska dá robiť s palivami a v budúcnosti sa to bude dať robiť s plastami. A myslím si, že v tomto smere ani tá iniciatíva na ochranu Európskej únie v podobe cieľ nepomôže, pretože možno sa budú dať nejak kompenzovať náklady pre výrobcov surovín, ale napríklad, keď si budete chcieť kúpiť funkčné tričko, ktoré bude z 50% z plastu, tak to funkčné tričko príde z Číny jednoducho a bude lacnejšie ako funkčné tričko vyrobené z plastu, ktorý mohol byť možno vyrobený v Slovnafte. A prečo to vlastne robíme? Tá celá debata je fér. Tá Európska únia, Brusel vedie dobrú debatu, pretože je to vlastne ako pani riaditeľka, my sa životom proste povedala, je to za záchranu planéty pre klímu.
Čiže o tomto myslím si, že nikto nemá žiaden nejaký rozpor, že treba niečo urobiť pre záchranu planéty. A nie tak planéty, ako skôr nás. Planéta to prežije, ako sa hovorí. Skôr ma vyrušuje tá debata, že je často povrchná. A nie tak na Slovensku, ako skôr aj dokonca medzi európskymi elitami. Pretože aký je napríklad vplyv, ak sa bude masívne vymieňať fosílne autá za elektrické autá. Neviem, či to sledujete, alebo nie. Od roku 2035 sa majú prestať predávať nové autá so spaľovacím motorom. V Európe beha 250 miliónov aut. Tých 250 miliónov aut vyemituje zhruba 15% emisí v rámci EÚ. A tých 15% emisí v rámci EÚ je 1,5% globálnych emisí. Takže aj keby zo dňa na deň zmizlo všetkých 250 miliónov aut, impact na globálne CO2 emisie 1,5%. Môžu byť nahradené elektromobilmi, ale tie elektromobily nebudú mať nulovú karbonovú stopu. Ešte naopak, možno aj väčšiu, pretože ten kobalt sa bude ťažiť v Kongu a lítium v Čile a v Austrálii a bude sa to dovážať. To znamená, napríklad tá debata o tých autách je absolútne iracionálna, hoci chápem, že autá sú veľmi dobrý target, pretože každý vidí, že z toho výfuku sa niečo dymí. Tých 250 miliónov aut vyprodukuje toľko emisí, respektíve dvakrát menej emisí ako 100 tisíc lodí, ktoré plávajú v oceánoch. Takže možno by stačilo vymeniť 100 tisíc lodí a nie 250 miliónov v Európe. Tých 250 miliónov aut vyprodukuje len dvakrát viacej emisí ako 10 najväčších polúterov, alebo teda emitentov CO2 v Európe. A z tých 10 je 9 uholných elektrární, 7 v Nemecku, 2 v Poľsku a 1 loďarská spoločnosť. A tie uholné elektrárne by sa dali bez problémov nahradiť výrobou napríklad z jadra, ktoré sa pomaly dostáva na blacklist. Takže vyrušuje ma tento vplyv, že ideme robiť krok, ktorý je možno neracionálny a priniesie veľmi malý vplyv na klímu. Druhá vec je cena, za čo to robíme. To budú tisícky miliard dolárov, ktoré sa budú musieť investovať v rámci Európskej únie alebo Európy do transformácie. Teraz si len predstavte, že by sme chceli vymeniť tých 250 miliónov aut a na každé fosílne auto dať dotáciu povedzme 5000 dolárov, aby sa troška približilo cene elektrického auta, ktorá je výrazne drahšie. Tak to je možno 1500 miliard dolárov by sme museli dať len na šrotovné, keď to tak nazveme. To je dvakrát viac, ako sa dá do recovery fondu, plánu obnovy, ktorý Európska únia naplánovala. To je suma, za ktorú by sa dali postaviť stovky možno jadrových elektrární. Prečo hovorím jadrové elektrárne? Teraz môžete povedať, že som nejaký nukleárny lobista. Nie je to tak. Jednoducho smerujem k tomu, že ideme možno investovať obrovské množstvo peňazí do technológií, ako je solár, wind, zelený vodík, ktoré všetko je fajn, ale nedosiahli ešte tú industriálnu škálu. Že stále sú v nejakých viac či menej skúmavkových problémoch, respektíve detských chorobách. Ale máme technológie, ktoré dneska fungujú a nie sú plne využité. Hej. Ja viem, že môžete povedať, že hovorím ako keby, že zlepšíme výkonnosť sviečok, aby svietili dlhšie, intenzívnejšie. A na čo prechádza, na žiarovky alebo na ledky. Ale nie je to tak. Ja hovorím, že ešte stále môžeme využiť tie technológie, ktoré sú existujúce a sú dostupné. Tak napríklad, keby sme vymenili tie uholné elektrárne za jadrové elektrárne, možno kopec peňazí by sme ušetrili a nemuseli by sme stavať gigantické solárne parky aj tam, kde to neprináša ešte ten benefit. A veterné parky tam, kde to tiež neprináša benefit. A investovať do elektrifikácie, napríklad do ciliárov, alebo aj nás, chemikov. Alebo napríklad nútiť nás, ako všetkých chemických producentov, vyrábať trebárs vodík elektrolízou, ktorá je 3-krát, 4-krát, 5-krát drahšia. Keď sme pri tých autách, aký jednoduchý krok by mohlo ľudstvo urobiť bez investovania nejakých mamutých peňazí? Európa má 500 miliónov ľudí a spotrebuje 13 miliónov barelov ropy denne. V dominantnej miere na výrobu motorových palív. Spojené štáty americké majú 350 miliónov ľudí a spotrebujú 20 miliónov ropy denne. 20 miliónov barelov ropy denne. Hej. To stačí, keby mali len tie autá, ktoré tu napoužívame v Európe, aby sa vymenil ten park, tak rádovo niekoľko miliónov barelov ropy sa dá
sa dá stiahnuť zo dňa na deň. Možno by to aj pomohlo cene, v každom prípade by to pomohlo klíme. Samozrejme, ja chápem, že toto by musela byť dohoda medzi EU a Spojenými štátmi americkými a tak ďalej. Američani by mali nižší komfort troška, ale tie autá by nemuseli žrať ľudovo povedané o 5 litrov, o 3 litre na 100 km viac ako bežné európske, už dávno vymyslené auto. Tak a tá samotná car fuel efficiency, hociaký prezident automobilky by dneska povedal, že ešte stále sa dá aj bežné spaľovacie auto zlepšiť o možno 20%. A toto ideme zavrhnúť, pretože je tu obrovský tlak na elektromobilitu. Alebo napríklad taká jednoduchá vec, prezident Macron povedal predčasom, že stačí, aby tých 100 000 ľudí, ktorí jazdí po oceánoch, spomalili troška rýchlosť. Áno, ten balíček z IBU, ktorý som si objednal, príde o 3 dní neskôr, ale ušetríme možno 20% paliva na tých lodiach. Takže s miernym diskomfortom a s lepším využitím existujúcej technológií by sme možno mohli dosiahnuť za oveľa menšie peniaze to, čo ideme urobiť teraz pri investovaní tisícok miliard dolarov, ktoré v konečnom dôsledku skončia na bedrách ľudí. Akurát bude otázka, že či tie produkty, ktoré budú a služby v budúcnosti kupovať, budú poskytované európskymi podnikmi, ako sme my, alebo ferrozriateľné, alebo dokoľvek, alebo importérmi niekde z Middle Eastu, z Ukrajiny, z Ruska alebo z Číny. Takže toto je môj vstup. Ďakujem pekne.